Zdravím všetkých fanúšikov promenu.sk. Dneska tu máme ten veľký deň, kedy si vylosujeme jedného šťastlivca našej veľkonočnej súťaže o kuchynskú minútku v tvare vajíčka, keďže máme tu Veľkú noc, veľkonočné sviatky. Ešte pred samotným losovaním by som spomenul, že do tejto súťaže sa zapojilo kvantum ľudí, za čo vám veľmi ďakujeme a veľmi si to vážime. A už by som to ďalej nezdržiaval, poďme si ukuchtiť jedného šťastlivca. Takže, šťastlivec, ktorý vyhráva kuchynskú minútku v tvare vajíčka, je pán Marek Mužík. Gratulujeme. Všetkým zúčastneným ďakujeme za vašu účasť na tejto súťaži a prajeme vám šťastné veľkonočné sviatky.